je to smrek, čiže tento, ako som hral, má asi 3 alebo 4 roky. Toto je dole koreň a tento koreň musí byť v zemi, čiže vlastne my ho zasadíme zhruba do takejto výšky. A vrajím, keď sa pekne ujme, bude dobré počasie, tak z neho vyrastie také tieto stromčeky za vami.